Party sa nebojte aj trošku občas zariskovať. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri party, ktorú som hral v auguste 2023 na FIDE Open Dubravan. Mal som biele figurky, môjim superom bol Ladislav Zentko. Elovo slabší hráč, možno o 200 alebo o 300 bodov. No a samozrejme tú partiu som chcel vyhrať, mal som biele figurky a tak som si povedal, že skúsim možno aj nejaké také menej korektné otvorenie, nejaké gambitové. A jednoducho, kto neriskuje, tak ten nemá, takže niekedy treba naozaj aj zariskovať a trošku sa tými šachmi baviť. Bol som bielý, zahral som teda E4 i E5 prišlo a hovorím si, treba vyskúšať nejaký taký, že kráľovský gambit, takže F4, strelec na C5. No a tu som sa teda akože chvíľku zamyslel, lebo teda naivne som očakával, že mi vyhodí toho pešiaka. Dobre, tak zahral som jednoducho jazdec F3, však čo, no a prišlo D6. No a už v tejto chvíli teda je to také, že á, do keľu, no dobre, tak čo, vymením na tom E5, alebo proste budem sa tu klasicky vyvíjať a že čo vlastne ďalej. Takže hľadal som nejakú, ako keby takú protihru a hovorím si, že a však dobre, treba trošku aj zariskovať a zahral som, ale to vám hneď poviem až po lajku tohto videu, respektíve odberu tohto kanálu, na ktorý som zabudol vás upozorniť, pretože to je veľmi dôležité, aby sme týmto začali a skončili niečím pekným. Takže ak ste teraz dali like a odber, tak ste spravili veľmi dobre. No a ja som sa rozhodol zahrať taký ťah ako že B4. Jednoducho spýtať sa toho strelca, že čo tam robí. Idea je, ok, obetujem pešiaka, ale vlastne získam možno cez nejaké C3 ústupy, potom možno D4, že nejaké tempa získam a budem mať za to proste nejakú iniciatívu. Nehovorím, že je to korektné, ale proste taká to bola moja idea. No a on teda zase si povedal, že nie, ja ti do toho ako keby neskočím, že nevezmem ti toho pešiaka, chcem zostať na tej dlhej diagonále, čo inak dosť nepríjemné, lebo v tejto chvíli som si uvedomil, že vlastne ja nebudem vedieť dobre spraviť rošádu. Čo inak dosť nepríjemné, nechať kráľa v centre. Takže, ok, som si povedal, že to eba hrať, strelec na C4, jazdec na F6, spraviť nejaký vývin, D3. A tuto českom akože dáva nejaké také X-ka a možno otázniky a ja sa s tým akože dokážem stotožniť, ale proste teda čakal som, že akým spôsobom bude hrať ten čierny. Nechcel som ísť úplne do nejakých takých že konkrétnych variant, že nejaké výmeny alebo zablokovať, alebo proste niečo, kde ten čierny vlastne má úplne že konkrétnu odpoveď, že nemusí nad tým rozmýšľať, ale skôr som chcel dať priestor čiernemu, že dobre, stojíš fajn, z toho otvorenia asi si vyšiel lepšie, ale že teda ukáž mi, ako plánuješ v tej hre pokračovať. No, prišla malá rošáda, vyhodil som na E5, strelec na G5. No, snažil som sa vyvinúť jednak strelca, dať ho nejakým spôsobom do väzby, dáma D6, on akože veľmi pekne hneď odchádza z tej väzby, zároveň si kryje toho jazdca, aby ho mohol dobrať, ale zároveň ten jazdec je vlastne pohyblivý, lebo už nie je vo väzbe. Prišlo C3, on inak teda napadol aj toho pešiaka, takže ja som ho sa snažil ako keby pokryť. A plus to C3 niekedy si dávam ako keby do zálohy, že môžem potom pokračovať pešiakom na D4, ale v tejto chvíli teda už som sa cítil dosť nekomfortne, pretože vlastne ten môj kráľ je stále v centre. Čierny má rošádu, v podstate jeho ťahy sú skoro až jasné. SG4, nejaké hop, nejaké jazde C6, potom môže dať väža D8, väža E8. A ja vlastne som tu taký, že ani na tom dámskom krídle sa mi moc nechce rošovať a na kráľovskom nemôžem. A nechať kráľa v centre je úplne že galiba. No, zahral A5. A ide hneď ako keby do mňa, veľmi nepríjemné, teraz vlastne nemôžem dobre zahrať ani nejaké A3, pretože vlastne, môžeme si ukázať, ak by to vyhodil, nemôžem to brať vlastne tým pešiakom, lebo dojdem o väžu, takže je to také celé nedobré, nepekné a zobrať to vlastne tým druhým pešiakom je tiež nie moc to, čo som chcel, lebo vlastne púšťa mu už to pole D4, či už tam môže skočiť potom jazdcom alebo strelcom a vlastne nemám žiadnu ako keby protihru. Tak som si povedal, dobre, zaviem oči, nechám to stať a kľudne mu nechám aj toho pešiaka obetovať. Zahral som jazdec na D2, čo je akože objektívne slabý ťah, ale povedal som si, že dobre, treba
nejakým spôsobom sa tu zmobilizovať. Zobeal a ja som teda čakal, že tou dámou vyhodí toho pešiaka. A ako kompenzáciu som tak tajne dúfal, že ja vezmem na F6, môžeme si ukázať, neviem, takýto nejaký plán som mal a teda, že tu vlastne teoreticky niečo možno na toho kráľa potom časom vymyslím. No, ale to zase sú také, že veľmi naivné predstavy. Objektívne čierny stojí proste dobre. Takže išlo jazdec na C6, on to nezobral, čo teda ja som si úplne že oddýchol. A hovorím si, no tak keď ho nezobral, tak dáva mi nejakú šancu. Dobre, teda som už zahral to A, to je nešťastné, lebo už v podstate tá väža je v tejto chvíli, keď i tá dámo, takže akože v pohode. Išlo steles na G4. Čierny stojí fantasticky. Čierny stojí objektívne fantasticky. Bielý akože má nejak rozhodené niekde figury v E, ale nevie sa k ničomu dostať. A teda najväčší problém bieleho je práve ten bielý král, že nemôže robiť rošádu práve kvôli strelcovi na B6. Toto ma akože neuveriteľne iritovalo a hľadal som spôsob, ako tomu dojsť na kobylku. No a tu som vymyslel ťah, že väža A2. Väža A2 je dosť taký akože netradičný ťah. Napokon sa to ukázal ako jeden z, asi z najlepších možno aj. Takých akože z praktické hry. Jednak tá väža je teda stále krytá so strelcom, takže po nejakom jazde na B4 je tá väža stále krytá, takže tuto nevychádzajú takéto typy kombinácií. Ale hlavne teda môj plán bol tú väžu niekedy vlastne premiesniť po tej druhej rade, kamkoľvek budem potrebovať, perspektíve ak by zobral na F3, tak niekedy vlastne som uvažoval zobrať aj pešiakom na tom F3 a väžu potom dostať vlastne na nejaké pole G2 a odtiaľ to útočiť na toho kráľa. OK, zase, hovoríme o tom, že treba si predstaviť vlastne, že čo chceme, aj keď to vyzerá buď veľmi vzdialené alebo nereálne, ale je dobré mať nejakú víziu, nejaký cieľ. Jazdec na D4, veľmi prakticky hraje ten čierny. No a vytvára tlak na môjho jazdca na F3 s tým, že vlastne je tu väzba, ale teraz vďaka tomu jazdcovi na D2 vlastne som úplne v pohode, keď i ty, takže snažím sa aj ja dostať tie figury preč. H3, kam pôjdeš so strelcom? Vymenil, teraz som to zobral jazdcom, aby stále zostal ten strelec ako keby napadnutý, s tým, že ak by ho vyhodil, tak tu som teda zvažoval, že buď to zobrať strelcom, buď to zobrať pešiakom, alebo dokonca vlastne aj to dámou. Že mal som ako keby príjemné možnosti. A tu už by som bol celkom fajn aj s tým, že ten kráľ je vlastne ako keby v centre, že bez rošády, lebo tých figur je už pomerne málo. A asi by som to tu nejak chvíľu ešte prežil. No ale on sa rozhodol ústupiť so strelcom a toto už sa mi ako keby úplne nezdalo. Nie, a to hlavne kvôli tomu, že vlastne ten strelec napadá jazdca na F6 a môže vlastne z týchto dvoch pešiakov spraviť dvojpešiaka. No a čierneho zámysel je samozrejme zobrať na C4. Ja keď to vezmem, tak vlastne vymeniť nejakú dámu, vezmem a možno niekedy zobrať pešiaka na E4 a vlastne celú tú pozíciu nejak tak rozhodiť. Dobre, zobral som na tom F6. A hovorím si, poďme do toho. Tu ma teda napadali rôzne kombinácie. On zobral na E4 a tu samozrejme je možnosť aj povedzme nejakého, že zobrať na E5. A ukážem iba kooperatívny variant. Zobrať na E5. S tým, že je napadnutá dáma, lenže dáma teraz vlastne tiež vezme pešiaka na D3. Dáma D3, strelec na D3. A v tejto chvíli v podstate ten čierny stojí opäť lepšie. Jednak je napadnutý pešiak na E4, ak by som ho akože nejak veľmi chcel keď tak asi mi napadá jedine možnosť jazdec na D2, ale tu v podstate ten čierny, napriek tomu, že sme v koncovke, má veľmi ako keby dobrú praktickú hru, pretože tie jeho veže hneď útočia jednoducho na pešiakov a po nejakom F5 vlastne on otvára ešte aj ten priestor na toho kráľa a vlastne ten kráľ je tu úplne slabý, tá veža na H1 je úplne mimo hry. Takže táto ako keby koncovka je z praktického hľadiska v podstate pre bieleho nehrateľná. Takže do toho som nechcel ísť a hovorím si, dobre, tak vymením teda toho strelca. Dámy sú na výmenu. A on teraz musí zrejme asi vyhodiť strelca. A pokiaľ teda si nechce rozbiť tých pešiek, lebo tu bola potom ešte takáto ako keby kooperatívna varianta. Jednoducho vezme
a vezme. A tu už by som bol asi viacej v pohode, lebo tí pešiaci sú rozbití, je tu ten dvojpešiak. A v podstate v tejto chvíli mám jazdca proti strelcovi, čo je svojím spôsobom výhoda. Jednak ten jazdec vie niekedy obsadiť pole D5, z toho vlastne ho ten čierny nevie potom úplne že dobre vyháňať. A hlavne tu mám ťahy ako C5 a môžem zahnať toho strelca, obmedziť ho v pohybe. Takže on teda bere dámov na F6. No a dostávame sa teda do zaujímavej situácie. Samozrejme, prirodzené ťahy pre čierneho sú nejakým spôsobom napríklad napadnúť dámu, obsadiť stĺpec. Ale konečne som dostal tú možnosť zablokovať toho nešťastného strelca tak, takýmto spôsobom cez C5 a tým pádom tu mám možnosť konečne spraviť aj rošádu. On uhol a víťazoslávne robím rošádu. Tá rošáda je síce stále taká, akože nechcem povedať, že kontroverzná, lebo králi je pod takým latentným útokom, ale zároveň tou rošádou aj ja ako keby napádam už nepriamo tú dámu, takže mám tam nejaké možné odskoky. On zapája väžu, napáda mi dámu. No a teraz vlastne som dlho špekuloval, že kam s tou dámu. Akože mal som tu typy, že na B3 jednoducho možno niekedy ako keby zaútočiť na to F7. To F7 sa mi tu veľmi pozdávalo, aj kvôli tomu, že vlastne ten strelec je čiernopolný aj úplne na druhom krídle, takže toto mi prišiel ako taký prirodzený útok. Alebo ísť možno na C2 s tou dámou, lenže tu zase by som si možno blokoval ako keby tú väžu. Ale hovorím si, že tu je veľmi krásne políčko pre dámu. Dáma na A1, pretože odtiaľ to hneď ohrozujem vlastne aj pešiaka na E5. A zároveň si kryjem aj niekedy v prípade potreby pešiaka na A3, ak by moja väža napríklad chcela odísť na F2 a zdvojica. Prišla dáma na E6. Teraz v podstate musím dávať pozor, nemôžem len tak akože hala bala zobrať na E5, lebo on mi vezme väžu. Hej, takže takéto nejaké súky tu sa tu nachádzajú. Ale o toho pešiaka ani v zásade nešlo. Ale skôr mi išlo práve o ten bod F7, pretože ten naozaj sa začína byť pod palbou a to aj vďaka tomu, že vlastne možno keby išiel s tou druhou väžou, ale to je veľmi ťažko niekedy. Tá väža navyše tu stojí tak aktívne, že vlastne má ten voľný stĺpec, takže je to možno menej ako keby logické. No ale zahral som teraz naozaj, že ťah, na ktorý som pyšný, jazdec na G5, napadol som dámu, napadol som toho pešiaka. A tu už začínajú skutočné problémy pre toho bieleho a partia v podstate skončí do parťahov, pretože on teda ustúpil s dámou a tu samozrejme sa ešte trebalo ako keby správne rozhodnúť, že zoberá to na F7, ale že čím? Pretože ak to vezmem väžou, tak ešte dávam tomu čiernemu akože veľa šanci na nejaké obrany. Hlavne teda on môže vyhodiť napríklad toho jazdca, čo teda není úplne pre mňa ako bieleho atraktívne. Takže musím si to nejakým spôsobom zvážiť. Zobral som teda samozrejme jazdcom. Okrem toho teraz vlastne ohrozujem aj toho pešiaka na E5, čo ale není úplne také podstatné. On išiel vežou na D4, tiež mi napadol pešiaka, plus teda blokuje nejaký presun dámy na práve to pole E5. A tu mi tiež napadali ako keby rôzne typy kombinácií, či už, ja neviem, vyhodiť toho pešiaka nejako, tým pádom väža je napadnutá, ale vlastne vezme ma s dámou, takže takéto rôzne kombinácie mi nachádzali, ale hovorím si, že však väža na A2, úplne jednoducho, zdvojiť väže, proste na ten stĺpec a vytvára tam ten tlak. Zobral pešiaka, poviem pravdu, že v to som aj tajne dúfal, že sa trošku ako keby ulakomí, no a teraz po ďalšom ťahu sa ten čierny vzdal, pretože je úplný koniec. A prichádza do hry opäť dáma. Veľmi nenápadná dáma v rohu šachovnice. Prišlo dáma na A2. Dáma na A2, v tejto chvíli sa čierny vzdal. Hrozí mu totiž odťažný šach jazdcom a ten čierny kráľ v podstate sa nevie nikam schovať, pretože nemôže ustúpiť na H8, tam je jazdec. Nemôže ustúpiť na F8, lebo spravím oťažný šach, dostane šach vežou. Ukážeme si šach napríklad, uhne a vezme vežu, takže toto tiež by veľmi nefungovalo. No, nemá jak tomu jednoducho zabrániť a nemá dokonca ani čo dať na túto diagonálu. To znamená, nemôže tam dať ani dáma E6 alebo veža C4, to jednoducho všetko vyhodím. Tá pozícia je, že úplne zrazu
KO mŕtva, dokonca aj po nejakom, ja neviem, veža na F8, je to vlastne jednoduchý mat, lebo ide šach, ustupí, veža na F8, dáma na F8 a veža na F8 je mat. Takže úplne KO, priatelia. Dáma na A2, veľmi pekný motív, ale teda hovorím, tá partia bola taká, že išiel som, poviem, že na tenký ľad, svojím spôsobom aj úmyselne, potom som si chvíľu teda aj búchal hlavu práve kvôli tomu strelcovi, hovorím si, že bože môj, ešte sa tu dostanem do nejakých komplikácií, ale stále bola tá partia v takej nejakej dynamickej rovnováhe, takže som veril, že keď dojdeme k nejakým možno taktickým zápletkám, tak tam dostanem tú šancu. No a tá prišla a takto to jednoducho dopadlo. Priatelia, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, za vaše odbery, lajky, komentáre a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky, mňauky, zdraví vás Myšík.